Vyrastal som bez rodičov v podstate od 6 rokov a to znamená, som sa motal z jedného krízového centra do druhého, žil som na ulici v gangu a čím ďalej, tým viac som zažíval, že tá kvázi sloboda, o ktorej som myslel, že mi ten život prináša, tak tým ďalej, tým viac som zažíval závislosť, poviazanie a nakoniec až také hlboké zúfalstvo a beznádej. Takže ja som začal hľadať spôsob, ako z celého tohto sa dostať a vymaniť. A stretol som kresťanov, ktorí mi povedali Pánovi Ježišovi Kristovi a hlavná vec, ktorá ma oslovila je, že Boh je Boh nádej. To znamená, že mi môže dať nový život, iný život a môže mi dať budúcnosť. A ja som sa voči tomu otvoril, pozval som Ježiša Krista do svojho života, aby sa stal môjim spasiteľom, môjim pánom, aby mi dal nový život. A odvtedy žijem ten nový život a odporúčam, aby ste ho zakúsili aj my. Sleduj náš web alebo nás podpor odberom na sociálnych sieťach.